16-ročný mladík začal na basketbale vyplúvať krv. Na pohotovosti v pľúcach ani v bruchu nič nenašli. Vrazte do chala na kameru a overte tú angiodyspláziu. Musím s vašim synom hovoriť o sexuálnom živote. Býva to pomerne trápne, takže... Už ideme. Viete, v tomto som ešte... Kedy si sa začal rezať? Zdá sa, že močenie krvi je teraz v móde. Doktor House. Dnes o 20.55 na Wow.